Ak by som naozaj prepisoval Bibliu podľa svojho, tak tam hodím asi vety ako do neba sa dostaneš tým, že kúpiš pápežovi benzín do papamobilu. Oženiť sa môžeš až potom, čo s tvojou milou kňaz strávi prvú noc. Samotný cisár alebo kráľ bol už stelesnením Boha. Vy ste mu mali kľačať pri nohách, ani sa na neho nepozrieť a robiť všetko, čo sa mu zažiada. Ale kto by sa chcel stať medzi vami veľký, bude váš sluha, a kto by chcel byť medzi vami prvý, bude váš otrok. No v momente ako prvé by som prepísal toto. Však to úplne podrýva autoritu a moc. A vlastne aj pre takéto texty boli tí kresťania prvé storočia prenasledovaní. Že Ježiš zmenil úplne svet už len tým, že ľuďom v nižšom postavení umýval nohy. Ktorý otrokár by toto chcel? Ja skôr vidím verše, ktoré moc podkopávajú, takže čo presne sa tam prepísalo, aby mali cirkvi väčšiu moc, konkrétne neviem. Tu hen dole klikaj na názov videa, keď ho chceš vidieť celé.